Oddelenie kultúry a informácií mesta Nová Baňa a Centrum voľného času usporiadali v predveľkonočnom čase 2. apríla už 13. ročník predajných trhov ľudovo-umeleckých výrobkov pod názvom Vitaj Veľká noc. Na akcii sa prezentovalo okrem Domu sociálnych služieb Hrabiny aj množstvo ľudových umelcov z Novej Bane a zo širokého okolia. Tak ja som z Malej Lehoty, som ako majster košikár. Vyrábam tieto košíky, toto je šerifovský korbáč s metličkou. Veľmi praktický a veľmi pekný. To je najkrajší v regióne. Toto je taký ako lehočský korbáč, voľa keď sme na Lehote takéto plietávali, boli lepšie vrby zdravšie. Toto je novobanský, a potom robím aj kresťanské korbáše, ktoré sú trojhrané. Keď voľa keď tí starci nechodili šibať, ale zahali tak na dvere takýto korbáč, dali mašle a išol, keď niekto prišiel k ním, už vedeli, že je Veľká noc. Ako dlho sa venujete činnosti? Venujem od 14 rokov. Mám 78 rokov. No. Máte aj následovníkov? Mám následníkov, vnúkov učím, aj syna a bol som učiť aj tieto deti v Hrabinách. Ako dlho sa venujete tejto činnosti? 38 rokov už robím toto. Ako dlho trvá takáto bábika, pokiaľ vyrobíte? 8 minút trvá obliesť, ale predtým treba popripravovať to šúpolie, takže to je trošku taká dobrá polhodinka. Návštevníci si mohli z množstva ľudových výrobkov vybrať ten, ktorý je ich srdcu najbližší. Kraslice, korbáče, košíky, výrobky zo včelieho vosku, šúpolia, to je len zlomok výrobkov, ktoré nám mali pripomenúť blíženie sa sviatkov jary Veľkej noci. Umelci svoje výrobky nielen predávali, ale na trhoch priamo predvádzali ich výrobu. Už teraz sa tešíme na ďalší ročník a máme radosť z toho, že mnohí umelci majú pokračovateľov v radoch mladšej generácie.